Jenom príjemný večer, priatelia. Vítajte na informačnom webinári spoločnosti SkyWorld Community. Predtým, ako by som začal svoju prezentáciu, poprosím vás, dajte mi spätnú väzbu do chatu, či ma vidieť, či ma počuť, či je všetko v poriadku. Norbiolák, 3 krížiky, mohol si dať aj 5. Slyším, vidím, vše v pořádku. Pán Kuchválik, vítajte. Pán Kulich. Dobre, aha, ok, Norby, díky, 5 krížikov. Dobre, tak by malo byť všetko v poriadku. Dneska sme mali pekný slnečný deň, trošku nám fúkalo do obeda, ale po obede to bolo ok. Ja som mal samozrejme tak isto ako iné dni pracovný deň. Ráno som mal webinár o 10. tento informačný, sme tam rozdiskutovávali nejaké témy. Potom som mal konferenčný hovor s partnermi z Nigérie. Pobede som bol skočiť kúpiť jedno čerpadlo, lebo sa mi pokazilo. A teraz opäť som tu s vami. Rád by som vám oznámil jednu informáciu, že od budúceho týždňa tieto informačné webináre budú už len po večeroch, to znamená utorok večer o 8. o 20. štvrtok večer o 20. a v nedeľu večer o 20. Život sa začína vracať do normálnych kolejí, aspoň tak sa zdá, že? Zatiaľ sa uvoľňujú nejaké reštrikčné opatrenia. Na Slovensku bude otvorený viacej obchodov, nejaké športoviská, nejaké reštaurácie, konečné bary, ktoré majú terasy. Takže ľudia už budú menej doma, tak si myslím, že nebude mať význam už budúci týždeň robiť aj do obeda webináre. Nie preto, že by sa mi nechcelo, ale proste kvôli 5-6 ľuďom určite pre mňa nemá cenu zabiť 2 hodiny aj s prípravou, nakoľko ja mám aj bez toho roboty vyše hlavy. Je to hlavne pomoc vám. Ste, keď pozývate ľudí, tak sa ľudia prihlasujú, keď nie, tak ich je menej. Ale proste život je už raz taký. V každej situácii človek má na rozhodnutie, samozrejme, či tú situáciu berie ako výzvu, alebo ju berie ako proste však už aj tak všetko skončí, na čo tam budem na tom webinári v Soláru vychodiť. Preto to isté, že ale tak je potrebné si uvedomiť, že toto sú informačné webináre pre vás a hlavne pre vašich nových ľudí. Kde sa majú dozvedieť informácie prvé o spoločnosti, o budúcnosti a tak ďalej. Čiže tu majú možnosť. Ale tak ako som hovoril, v každej situácii 90% ľudí nevyužije možnosti, ktoré sa núkajú. Ten 10% ľudí využije novo ponúkané možnosti. A to je v hociktorom biznise. To je hociaké príležitosti. Ja som možno spomínal, ale kedy keď začínal toto prvý operátor na Slovensku, tak som bol veľkým podnikateľom, v tých časoch som mal stavebniny, predával som rôzny stavebný materiál a prišiel kamarát za mnou, tiež veľký podnikateľ, veľký, mal niekoľko obchodov, hovorí, Feri, je taká možnosť v Bratislave, toto osobitná prezentácia, generálny riaditeľ tej operátora. Som s tým veľmi dobrý priateľ a hovoril mi, aby som zavolal zo pár mojich dobrých kamarátov, že vypočuť si prezentáciu, možnosť. To bolo v 90. roku. Tak sme išli do Bratislavy, bolo nás tam asi 15 ľudí, 15 veľkých podnikateľov, všem svet, veľká gombička. A ten generálny riaditeľ nám začal rozprávať, že aké možnosti budú, že by sme investovali do akcií, myslím, to bol ešte Telekom, pred Telekomom, napíšte mi do chatu, ktorý operátor tu bol ako prvý na Slovensku. A to bolo v tom čase, keď tuto som videl nejakých takých podnikateľov, ktorí behali s tými tehlami a tu v Galante chodili k bowlingovému klubu, lebo len tam bol signál. Po prvej časti prezentácii bola predstava Globtel, ďakujem Norby. Globtel, áno.
Po prvej časti bola taká prestávka, už tam sme sa rozprávali, my sme sa poznali medzi sebou, 10, 12, budeme záujem o takéto mobily, proste nosiť to v rukách, ťažké to je, 150 tisíc stál vtedy ten mobil, 150 tisíc. Z tých 15 ľudí samozrejme neinvestoval nikto. Prešlo pár rokov, ja osobne som videl, ako sa rozvíja proste vývoj, ako sa vyvíja trh s mobilnými telefónmi. Keď som robil v Demerskej Hvorke z SCA spoločnosti Hygiene Product, tým som si kúpil svoj prvý mobil, myslím, ma to tedy vyšlo na 2500 korun. Ja blbec, že? Aká tá šanca, aká tá možnosť, aká tá príležitosť. Ale ani jeden z tých veľmi múdrych podnikateľov, ktorí tam boli so mnou, ani jeden nebol proste za to, aby sa investoval. Tak som mal aj peniaze na investovanie, mali sme aj možnosti. Nikto z nás neinvestoval. Čiže to sú udalosti, ktoré a možnosti, šance, príležitosti, ktoré prídu raz, možno dvakrát za život. A vtedy som si povedal, po dvoch, troch rokoch, keď som už videl, že solár, čo sa dalo ovplyvniť tými ľuďmi, ktorí hovorili, že ani tak z toho nič nebude, mohol som si už krásne žiť pred 25, 30 rokmi. Šancu som nevyužil. A teraz je situácia podobná. Ak si mnoho ľudí myslí, že kľudne sa vrátime k životu, aký bol pred touto pandémiou, osobne si myslím, že nebude to všetko tak ružové. Tie následky ešte nebadáme, ešte je priebeh, ale prídu aj následky. A či majú plán B. Čo ak sa niečo prihodí? Lebo každý logicky rozmýšľajúci človek, keď proste má zodpovednosť za seba, za svoju rodinu, musí mať plán B, lebo už teraz aj tí ľudia, ktorí veľakrát som počúval, avšak výplata to je istota, zamestnanie to je istota. Že naši rodičia nám hovorili, však choď na učňovku, choď remeslo, to má zlaté dno. Chod do školy a potom na vysokú školu a potom budeš mať stále zamestnanie. Ja som tiež prešiel rôznymi štádiami života už ako inžinier. Posielal som na rôzne agentúry 150, 200 CV-čiek životopisov. Keď prišla kríza v roku 2008. Čiže opäť, my tu máme možnosť vypočuť si tento informačný webinár a odísť, že sa nič nekúmeli, nič sa nestalo. Alebo po tomto informačnom webinári proste trošku sa zamyslieť, zavolať človeku, ktorý ma na tento webinár pozval a dohodnúť sa s ním, aké kroky by bolo dobré urobiť ďalej. Opäť je tu na výber. Ja mám stále rád, som rád, keď mám na výber. Keď ma netlačia proste len jedným smerom. Lebo viem, že veľa ľudí je ešte stále doma a tí ľudia z hľadiska, o ktorom bude reč o financiách, tak sú, je tá väčšia skupina, ktorá žije z mesiaca na mesiac. Teraz má ešte menej, ako má na predtým. My vieme vyviesť tých ľudí veľmi rýchlo k zárobkom, aby dostávali dotočný príjem. A zase vieme pomôcť aj tej druhej skupine, ktorá je síce menšia, ale má úspory. Rozmýšľajú tí ľudia, podnikatelia, a dneska mi jeden telefonoval. Kde investovať? Vidia, ako sa vyvíjajú trhy, ako sa vyvíjajú akcie, cenné papiere. No, majte peniaze v bankách. Už sú nejaké náznaky, že niektoré banky rušia kontokorentné úvery alebo kontokorentné účty.
to už svedčí o niečom, že zase niečo príde, aby ste nezostali bez peňazí, že ich budete mať na účtoch banka. Čiže preto hovorím, že 10% ľudí za každý príležitosť využije a vidí aj v takejto dobe možnosti. 90% ľudí proste čuší, sedí, však niečo bude, však nejako sa to vyrieši. OK. Dovolte, aby som sa vám predstavil. Moje meno je František Solár. Som absolventom Slovenskej technickej univerzity v Bratislave. Od decembra 2015 investor spoločnosti Skyway. Tiež člen vedenia spoločnosti a od decembra 2017 expert spoločnosti. Viete, ja mám rád umelcov, ktorí majú víziu. Nie tí, ktorí už hneď na začiatku pandémie nastrčili ruku našej vláde o podporu, ale fakt umelcov, či sú to filmári, ktorí natočia fantastický film, ktorý sa nám zdá na prvý pohľad sci-fi, alebo z prostredia science fiction. A prejdú roky vidíme, že videl som to pred 20 rokmi a teraz je to skutočnosťou. Medzi takých umelcov patril aj maliar, ešte v cárskom Rusku, menoval sa Eymen. V roku 1914 namaloval zo pár obrazov, ktorým dal taký spoločný názov, že Moskva 200 rokov. Dnes budeme hovoriť práve o tých veciach, čo Eymen mal víziu, ako vidíte na tomto obrázku tiež, že on síce nakreslil túto situáciu v Moskve s tými prvými autami, ale pozrite sa, na druhej úrovni nakreslil tiež dopravný systém. Čiže dnes bude reč o inovatívnom dopravnom systéme, o možnosti účasti v tomto celosvetovom projekte. Chcem som pripomenúť, že my sme predbehli tú víziu maliára Eymena o 100 rokov, akoľko ak si prečítate našu bielu knihu, White Paper, tak tam už o doplne druhej úrovni pre Moskvu sa hovorí. Tuto tiež vidíte tú situáciu, dole to je nejaká nehoda, a tuto na stožiári tiež nejaká doprava, nejaké vagóny na druhej úrovni nad zemou. Čiže veľmi perspektívna vízia. V tom čase, keď len zo pár rád bolo v prevádzke, už on rozmýšľal o tom, že by bolo najlepšie tú dopravu dať na druhú úroveň. Čo sa z tejto vízie splnilo? Aká je skutočnosť? No taká. Stále sme na tej prvej úrovni. To sú reálne obrázky, tento naľavo obraz Spojených štátov. Skúste spočítať tie pruhy, koľko ich je tam, a ktoré auta jedú tým smerom a ktoré späť. Toto je reálna situácia v ázijských krajinách. Ja som pochodil dosť ázijských krajín a môžem vám potvrdiť, že tá situácia je jedným slovom katastrofálna. Teraz si predstavte, že opäť sú nejaké vízie, respektíve kalkulácie. A jedna z tých vízií hovorí, že do roku 2050 sa množstvo A zdvojnásobí. Pokiaľ necháme tú dopravu na prvej úrovni, tak to bude katastrofa na druhú. Už teraz tie cesty sú preplnené. Teraz je životné prostredie v takom stave, ako je. Čo bude za chvíľu, keď sa počítá v dvojnásobí. Prístavy sú podobne na tom. Ja som videl jeden z najväčších prístavov v Južnej Amerike, bol som Montevideo v Urugvaji. Videl som tam morské kontajnery naokladané do výšky 5-6 poschodových budov. Čakali na transport do vnútrozemia. Ohromný problém. Aké sú tie najväčšie problémy momentálne? A nie len doprave by som povedal. To preťaženie doprave. Ja tu bývam na južnom Slovensku a tu sú nedaleko mesta ako Dunajská Streda, Galanta, Šala, Nové Zámky. Pred 5 rokmi ešte vôbec neboli zápky v týchto malých okresných mestách. Teraz sú zápky. Nedostatočná bezpečnosť. No ročne zomiera na cestách 1,5 milióna ľudí v dôsledku dopravných nehôd. A 15 až 20 miliónov ľudí
je to na celý život postihnutý. Čo s tým? Nie je potrebné mať ani vojnu. A v tejto štatistike nie sú ešte mŕtvi v Afrike, lebo na africkom kontinente proste taká štatistika neexistuje. Znečisťovanie životného prostredia, kardinálny problém ľudstva. Osobne si myslím, že Greta nás nezachráni. Že tým, že študenti nebudú chodiť piatok do školy, ale budú protestovať, tým nezachránime životné prostredie. A opäť štúdie hovoria, odborníci hovoria, pokiaľ do 10 rokov ľudstvo neurobí priame opatrenia voči znečisteniu životného prostredia a najväčším znečisťovateľom je práve doprava, tak sa o 10 rokov dostaneme do bodu, z ktorého už nebude návratu. Zanecháme takúto našu zem znečistenú s odpadmi pre ďalšie generácie, pre naše deti a vnúkov. Ja to nechcem. Preto podporujem tento projekt, o ktorom dnes budem hovoriť. Aj kvôli tomuto. Vysoká energetická spotreba. Prosím vás, 99% vojen v histórii boli kvôli surovinám. Ako získať viac surovín? Áno, vznikajú nové technológie, to je síce pravda. Ale náročnosť a spotreba elektrickej energie, respektíve spotreba energii ako takých, každým rokom stúpa. Dokedy budeme ešte takto proste fundrovať našu zem? Ťažiť. Čo proti tomu môžeme urobiť? To je veľká kardinálna otázka. A som videl vybudované moderné cestné systémy v arabských krajinách. V Dubaji, Katari, ďalších. Áno, oni ich majú, lenže dneska príde pušná búrka, tam, kde včera bola cesta, asfaltka, dneska je piesek. Koľko katastrof, koľko zrútených mostov, aj minulý mesiac v Taliansku, ďalší most sa zrútil. Spomeňte si, koľkokrát sme prežívali v zime kalamitu, že nejazdili autobusy, vlaky, nič. Veľký problém je ten, že my neničíme len samých seba a ničíme aj prírodu, celú matičku zem. Kedy tomuto ničeniu bude koniec? Dneska je veľmi moderné hovoriť o elektromobilu. Áno, je to krok vpred, určite. Ale aj ten elektromobil potrebuje elektrickú energiu. A tu je potrebné vyrobiť elektrárne, ktoré spalujú uhlie, plyn, ropu, sú atomové elektrárne. Veľký problém, kde s nukleárnym odpadom. Čiže na jednej strane niekde pomôžeme, na druhej strane zase to zhoršíme, dvojnásobne. Opäť podľa nejakých prognóz, podľa štúdie, na Slovensku napríklad, keby sme vymenili dnes všetky dieselové autá, vrátane kamionov na elektromobily, tak by sme potrebovali postaviť ešte jedny Mochovce. Nie je riešenie. Riešenie je dosiahnuť nižšiu spotrebu energii. Áno, ľudstvo sa pokúša dávať dopravu na druhú úroveň, lebo toto je riešenie. Doprava na druhej úrovni, tam, kde nezavadzia nikomu, nezavadzia ničomu. To je stále otázka, za akú cenu. Tento systém, to je magneticko-levitujúci systém. Pozrite sa, aká to je ohromná konštrukcia, koľko materiálu, koľko betónu, koľko ocele. Čo to stojí? No, kilometr začína pri sume 70 miliónov dolárov. Z mojich informácií Siemens, ktorý 40 rokov vyvíjal tento dopravný systém, vybudoval jednu trasu v Šanghaji, z letiska do centra mesta, ktorá stála 4,5 miliardy dolárov, jedna trasa. Ktorý štát, ktorá krajina si dovolí vybudovať celonárodný dopravný systém z magneticko-levitujúceho systému? Ani Spojené štáty, ani Čína, ani Rusko, ani Japonsko. Čiže áno, niekde to môže
vyriešiť nejaký dielčí problém, ale vo všeobecnosti to nerieši spotrebu energie. V Nemecku po vojne sa budovali dopravné systémy na druhej úrovni, myslím tiež, dva projekty sa uskutočnili, len sa pozrite na tú konštrukciu, samozrejme ani jeden z týchto systémov už nefunguje. Čína, ktorá zaznamenáva posledné roky najväčší boom v doprave, tiež buduje svoje systémy na druhej úrovni. Čiže odborníci vedia, že riešením je tá druhá úroveň nad zemou. Ale ako dosiahnuť optimálne riešenie? Lebo opäť, tieto konštrukcie oceľové, no, niekde sa to dá postaviť, ale na veľa miestach nie. Ani zubačku nemôžeme všade postaviť do horských oblastí. Tí, ktorí ste boli starom Smokovci a ste sa viezli na ne, to je zážitok, to je pravda, hlavne pre deti. Aj pre mňa to bol zážitok, keď som sa prvýkrát viezol, ako 6-7 ročný, mali sme zájazd zo školy. Ale tiež neriešime komplet situáciu dopravy v horských oblastiach. Ani lanovkami to nevieme vyriešiť. A keď lanovky budujú sem tam, samozrejme aj v mestách. Ja som sa viezol na najdlhšej lanovke sveta v Da Nangu vo Vietname. Lanovka vás vyvezie k tomu zlatému mostu, ktorý držia tak dve ruky. Krásne miesto. 5,5 kilometra dlhá lanovka. Je zapísaná v Guinnessovej knihe rekordov. Opäť len niekde to môžeme využiť. Čiže ja by som vám dnes chcel predstaviť revolučný, inovatívny dopravný systém pre 21. storočie spoločnosti Skyway. Že sa vám to zdá ako science fiction, o ktorom som hovoril na začiatku? Nejaké sci-fi, ktoré bude o 50 rokov? Chcel by som vás ubezpečiť, že tieto dopravné systémy už momentálne sú v prevádzke. A technológia je ocertifikovaná a pripravená na objavenie sa na svetovom dopravnom trhu. Sú to tzv. Dopravné androidy, automatické androidy, ktoré sa ovládajú, automaticky komunikujú medzi sebou, vybavené s najbezpečnejšími bezpečnostnými prvkami, nezávislé na seba, na sebe. Na takejto koľadicovej estakáde môžeme uložiť 4 druhy na sebe nezávislých dopravných systémov. Potom sú reálne obrázky z nášho ekotechnoparku, ja ešte o ňom budem hovoriť, kde máte možnosť vidieť náš Unibike na strunových kolajniciach. To je inovatívny dopravný systém. Tie kolajnice, ktoré tu máte možnosť vidieť, nie sú hrubšie ako tento môj mobil. A ešte vnútri sú natiahnuté oceľovo-uhlíkové struny, ktoré podľa veľkosti pnutia určujú nosnosť tej kolajnice. A samozrejme so všetkými káblami elektrickými, internet a tak ďalej, všetko je vedené v tých kolajnicových systémoch. Tu máte druhý dopravný systém na tej kolajnicovej estakáde, to je mestský alebo medzimestský dopravný systém. To je konkrétne trojsekcionovaný unibus. Čo by ste povedali, keby sme porovnali investičné náklady na výstavbu takéhoto mostu, ktorý je tiež strunový most, lebo ho držia struny, tieto oceľové laná. Tento obrázok je z Rigi. Čiže koľkonásobne sú vyššie investičné náklady, koľkonásobne sú vyššie prevádzkové náklady oproti nášmu jednoduchému, inovatívnemu dopravnému systému, ktorý tiež je vyrobený zo strún, tie kolajnice, ktoré, ako som hovoril, tie struny sú vnútri tých kolajnic, so samostatnými jednotkami, ktoré majú samostatný pohon. Kapacita tohto dopravného systému je 20 000 cestujúcich za hodinu. A tú kapacitu môžeme variovať. Ráno a po obede, keď veľa ľudí chodí do roboty a z práce, tak môžeme pridať niekoľko kabínek, cez deň môžeme ubrať. Prevádzkové náklady oproti prevádzkovým nákladom takéhoto mostu sú minimálne, zanedbateľné. Investičné náklady sú tiež podobné. Dokonca my aj tieto podporné piliere môžeme odtiaľto ešte vybrať, lebo 600 metrov s týmto druhom kolajníc vieme vytvoriť tú dopravnú trasu bez podporných systémov, bez stožiarov.
Vidíte, že keď sa zvýši pnutie, tak sa zvýši kolejnic. Tu sú tie isté kolejnice ako predtým, ale už s ťažším systémom unibusu. To je 14-miestný unibus. Tu je náš klenot, dopravný systém Uniliot s rýchlosťou 500 km za hodinu. Reálny obrázok z Bieloruska, z Marinej Gorky, kde máme ekotechnopark. Tu máte možnosť vidieť nákladný dopravný systém, či už využitie pásového dopravníka, ktorý môže byť vybudovaný aj na 100 km, priamo z bane, kde sa ťaží surovina, dopraviť surovinu k spracovávateľom. Najľahší dopravný systém Univin, využiteľný v horských oblastiach, s minimálnymi úpravami zvonku, lyžiaru. Ideálna doprava. Máme obrázok, tiež reálny, samozrejme, kde ten 14-miestný unibus v kombinácii s nezávislým dopravným systémom Uniliot. V pozadí máme našu stanicu, ktorá je zároveň aj múzeum, je vytvorený. To je fotomontáž, to je len na zvýraznenie, kde je možná kombinácia mestského dopravného systému s prepravou morských kontajnerov. Tu máte možnosť vidieť riešenie pre prístav, respektíve riešenie pre vykládku, nakládku nákladných lodí bez prístavu. Poďme sa pozrieť na spotrebu. Ja som vám vybral dva prípady. Prvý prípad je 14-miestný unibus pri rýchlosti 100 km za hodinu na vzdialenosť 100 km má spotrebu 0,12 kg. Prepačte zo spotreby elektrickej energie na nejaké palivo. Keď si nebudeme hrať s hustotami, tak môžeme kľudne povedať, že na litre benzínu. To znamená, že spotreba je 0,12 litra na jedného pasažíra. Keď prinásobíte 14, vidíte vám minimálna spotreba. 1,68 litra na 100 km. Druhý príklad je náš Uniliot, 6 osôb pri rýchlosti 500 km za hodinu, na vzdialenosť tiež 100 km má spotrebu 0,93 litra na osobu. Je celých 6 litrov. Toto je spôsob, ako znižovať spotrebu energii. A všetky ostatné naše dopravné systémy majú podobnú spotrebu na 100 km. Poďme sa pozrieť na iné dôležité ukazovatele. V porovnaní s konvenčnými dopravnými systémami, ako je železničná doprava, magneticko-levitujúci systém, metro, letecká doprava, morská alebo vodná doprava, alebo lodná doprava, lanovky, nákladná autovilová doprava. V zelení máte možnosť vidieť vyobrazenú za každým technológiu spoločnosti Skyway v porovnaní s ostatnými konvenčnými dopravnými systémami, napríklad investičné náklady. Ale sú veľmi dôležité z hľadiska investora. Takisto sú dôležité prevádzkové náklady. Spotreba energie, o ktorej sme hovorili. Toto je cesta, ako postupne znižovať. Čím viacej by sa vybudovalo týchto dopravných systémov, tým menej spotreby energii by sme dosahovali v celosvetovom vyjadrení. Kapacita prepravy. To znamená, že napríklad moskovské metro, ktoré je považované jednou z najväčších na svete, má kapacitu maximálne prepravy 40 tisíc cestujúcich za hodinu. Našim dopravným systémom tá maximálna kapacita je 50 tisíc cestujúcich. Znečistenie životného prostredia. Ako dosiahneme zníženie vyčisťovania? Keď toho odpadu je stále viac. Že? A že CO2 je stále viac. Ja som počúval Billa Gatesa, že by sme mali ísť cestou, že produkcie CO2 až k nule. Som sa tak dušu spýtal, no a z čoho budú žiť rastliny, že? Lebo rastliny spotrebujú CO2 a vyrábajú kyslík, stromy.
Čiže ako pozor na takéto úvahy. Nehotovosť. Minimálna. Áno, samozrejme, tu sa môže niečo stať. Čiže toto sú požiadavky odborníkov, doprave vedcov na dopravný systém 21. storočia. Aby boli nízke investičné náklady, nízke prevádzkové náklady, nízka spotrebná energie, vysoká kapacita, aby to neznečisťovalo prostredie, aby to bolo bezpečné. A tieto dopravné systémy, ktoré budú spĺňať tieto parametre, sa budú v budúcnosti rozvíjať. Povedzte mi, ktorý konvenčný dopravný systém v dnešných dobách spĺňa tieto podmienky? Dám vám odpoveď, ani jeden. O akých problémoch sme hovorili v úvode? No, hovorili sme o preťažení dopravných ciest. Naše dopravné systémy sa budujú na druhej úrovni. 5, 10, 15, 20, 50 metrovej výšky. Nezavadzajú nikomu ničomu. Majú najmodernejšie bezpečnostné systémy, kamery, termokamery, infračervené lúče, rôzne čipy, rôzne detektory, detektory pohybu, detektory sledovania dronov, lietadiel, celého okolia, 300 metrov vpravo, vľavo, okolo trate. Čiže naozaj najmodernejšie bezpečnostné systémy sú aplikované v týchto dopravných systémoch. Sú to plne dopravné androidy, roboty, ktoré komunikujú medzi sebou. Znečisťovanie životného prostredia. Videli ste sami, že spoločnosť Skyway razí ideu green technology. Zelená technológia, zelená energia. Používame čistú energiu, elektrickú energiu, ktorú z veľkej časti tie systémy dokážu vyrobiť sami. Brzdiacím efektom cez rekuperáciu vieme uskladňovať elektrickú energiu v batérii. Vysoká energetická spotreba, sami ste videli, že toto je cesta znižovania spotreby energii. Otcom tejto myšlienky strunovej dopravy je ruský vedec, pán Anatolij Eduardovič Junický, ktorý 40 rokov obetoval zo svojho života na vývoj a implementáciu tohto dopravného systému. Sám povedal, vytvárame odvetvie dopravy a infraštruktúry s potenciálom, ktorý nie je horší ako odvetvie leteckej dopravy, železničnej a automobilovej dopravy. Generálny dizajner Skyway Anatolij Junický. Veľakrát sa pousmejem nad rôznymi diskusiami na internete o pravosti technológií, o tom, či to vlastne funguje, že či to nie sú náhodou nejaké papundeky, do ktorých sa stačí rýchlo sa urobí nejaký film, potom sa to nejak namnoží a tak ďalej. Na jednej strane sú samozrejme takéto pochybnosti, na druhej strane sú fakty. A tie fakty hovoria sami za seba. My už pravidelne, asi 5. rok sa zúčastňujeme na najväčších výstavách, svetových výstavách dopravných systémov. Prvýkrát v roku 2016 sme sa zúčastnili celosvetovej výstavy Inotrans v Berlíne, kde sme vystavovali náš Unibus a Unibike. Taká to bola situácia každý deň pri našom stánku. Ľudia sa k nemu nezmestili. Toto je stánok väčší ako bol náš, jednej špačiarskej spoločnosti, ktorá vyrába kabinky. Pozrite, koľko ľudí sa zaujíma. O dva roky neskôr, v roku 2018, sme na Inotrans priviezli náš klenot, dopravný systém Unilog, s rýchlosťou 500 km za hodinu. To ste mali vidieť viceprezidentom Siemensu, keď sa prišli pozrieť, že prečo je taký veľký záujem ľudí o nás stáno. Už bol väčší ako pred dvomi rokmi. Skoro im oči vypadli z jamôk a s otvorenými ústami sa pozerali na tento skvost dopravnej technológie. Samozrejme, počas týchto 4 rokov sme absolvovali spustu veľkých celosvetových výstav, či už v Indonézii, v Indii, v Moskve, v ďalších štátoch. Spoločnosť
spoločnosti v rámci holdingu sú certifikované. Všetky systémy, všetky funkcie sú ocertifikované. Prevádzajú samozrejme interné audity aj externé audity. V Minsku, kde je náš hlavný stan, som povedal, máme vlastné kancelárie, máme vlastné vývojové dielne, vývojové štúdia, kde momentálne pracuje viac ako 1000 kvalifikovaných odborníkov. Viac ako 1000 kvalifikovaných odborníkov, konštruktérov, dizajnérov, ITčkárov, inžinierov, vynálezcov. Máme vlastný výrobný závod, ktorý sme v Lani ešte rozšírili. Momentálne, kapacitne závod pripravený na výrobu prvých dopravných systémov na uspokojenie potrieb našich zákazníkov. A verte mi, že tých projektov je dosť. Znamená, že záujem o tento dopravný systém je vo svete veľký. Tady sme dobudovali náš ekotechnopark v Marinej Górke, to je také mestečko, dedinka, asi 60 km od hlavného mesta Bieloruska, od Minska. Je momentálne prevádzka 6 dopravných systémov, väčšina z nich je už ocertifikovaná a nachystaná na svetový dopravný trh. Ten ekotechnopark je vybudovaný o rozlohe 37 hektárov. S ovocnými sadmi. S ekodomom, ktorý tiež je v budúcnosti bude jeden z rozhodujúcich projektov spoločnosti Skyline. Momentálne budujeme v Spojených arabských emirátoch druhé naše centrum v Šarži, tiež okolo 50 km od Dubaja. V Lani v októbri sme dokončili prvú etapu výstavby 400 metrov testovacej trate pre Unibus, štvormiestny Unibus, ktorý je prevádzke už od októbra minulého roku a je pod certifikačným procesom. Momentálne sa buduje 2,5-kilometrová trasa, ktorá bude dovážať alebo prepravovať študentov na Americkú univerzitu. Na Kukotná sú to viac ako 50 tisíc študentov. Je to kombinovaná trasa aj na prepravu morských kontajnerov, aby sa čím skôr mohol začať certifikačný proces. Uvidím, ako dopadne Expo, lebo už nejaké informácie boli, že by sa preložil na budúci rok, ale konečné rozhodnutie padne od organizačného výboru až v júni. Ale napriek tomu pán Junický pred týždňom, pred dvoma týždňami v najnovšom videu povedal, že my svoje exponáty budeme mať pripravené do októbra, ako by sa to Expo uskutočnilo. Že tí zaujímcovia, ktorí budú chcieť vidieť, sadnúť, previesť sa, a tí investori budú mať možnosť prísť z Dubaja do Šarže vidieť naše dopravné systémy. Momentálne dokončujeme výstavbu prvého dreveného ekodomu Spojených arabských emirátov. Vládnym rozhodnutím je zakázané budovať drevené domy v arabských emirátoch a šejk Dubaja, pán Maktum, osobitným certifikátom, povolením, dal povolenie pánovi Junickému postaviť prvý drevený ekodom arabských emirátov. Tu máte možnosť vidieť reálne obrázky z testovania nášho Unibusu. Je to VIP Unibus. Znamená, že skonštruovaný z iných materiálov ako tie bežné Unibusy v Bielorusku, že má zónovanú klimatizáciu, že kapucíring a sedačky sú z kože poprešívané, že je tam chladnička, odkladací priestor, monitory. A som mal možnosť sedieť ako jeden z prvých ľudí v tomto Unibuse. Ešte keď bol v závode dokončený a tesne pred prepravou do Spojených arabských emirátov. Čiže od októbra sa už testuje a je pod certifikačným procesom. Ak ste čítali informácie, správy o Dubaji, tak viete, že v Lani ministerstvu dopravy bolo predložených 15 projektov na rozvoj Dubaja. Jeden z tých 15 projektov je naša technológia,
rozvoj transportného dopravného systému v Dubaji. A je odsúhlasená trasa 15 km s 21 stanicami priamo v centre Dubaja. Momentálne je výberové konanie na firmu, ktorá tú trasu bude stavať. Pri návšteve Dubaja v Lani, keď sme navštívili aj pána Junického, nakoľko on tam má prenajatú takú vilu, nám jasne povedal, že je potrebné vydržať tak, ako teraz sa chodia učiť stavební inžinieri, architekti, do Dubaja, ako stavať komplikované budovy efektívne, rýchlo. Keď my vybudujeme túto 15-kilometrovú trasu, tak sa budú chodiť učiť dopravní inžinieri, dopravní architekti. Učiť sa od našej technológie, ako stavať takéto dopravné systémy všade na svete. A tejto myšlienke plne verím. Lebo viem, aké procesy sa dejú momentálne v spoločnosti, že koľko reálnych projektov sa pripravuje. Že na Expo sa pripravuje podpísanie projektov len Spojených arabských emirátov v hodnote okolo 50 miliárd dolárov. Či to Expo bude tento rok, či budúci rok, na tom nezáleží. A kde je ostatný svet? Ja som v Lani asi 200 dní bol pred zo Slovenska. My sme robili kontakty s vládami, s ministerstvami v rôznych krajinách a tak ďalej. Záujem o túto technológiu reálne naozaj je veľmi veľký. Poďme si shrnúť tie výhody tohto dopravného systému. Ako som hovoril, tento dopravný systém je inovatívny, nadzemný, s vysokou rýchlosťou, bezpečný, účinný a ľahko integrovateľný. A integrovateľnosť je veľmi dôležitý pojem, veľmi dôležitá vec. A koľko my nechceme napríklad v Bratislave rušiť, ja neviem, mestskú dopravu, električky alebo autobusy. Ale pomôcť Bratislave prekonať tie každodenné problémy, ktoré sú tam v doprave. Ja si viem predstaviť, akoľko 200 tisíc ľudí chodí každý deň do Bratislavy za prácu. Väčšina týchto ľudí príde autami. Priemer, že koľko ľudí sedí v jednom aute, 1,1. Čiže jedno auto, jeden človek. Napríklad taká myšlienka vybudovať záchytné parkoviská, ja neviem, zo smeru Senec, Dunajská streda, Malacky, alebo zo smeru od Brna. A veľmi rýchlo týmto ľahko vybudovateľným nadzemným dopravným systémom dopraviť ľudí do centra, urobiť pár staníc a rozvoz tých ľudí elektromobilmi alebo elektrobusmi po meste. Ohromne by to vylepšilo podmienky, ktoré sú v Bratislave, ohľadne životného prostredia a vzduchu. V našich dopravných systémoch by bol zavedený priamo internet. Čiže všetky tie vymoženosti, ktoré človek musí aute sa napájať cez Wi-Fi a tak ďalej. Samozrejme, že tento dopravný systém je priateľský životnému prostrediu, čo je veľmi dôležitý pojem a veľmi dôležitá výzva pre dopravné systémy pre budúcnosť. Poďme sa pozrieť trošku na históriu spoločnosti a na systém fungovania, na systém financovania. Ako som hovoril, pán Junický obetoval vývoju implementácie technológie viac ako 40 rokov. Začína v roku 1978. 30 rokov sa technológia rozvíjala. 30 rokov sa inžinieri pokúšali dávať dokopy túto technológiu. Na základe toho, na základe myšlienok pána Junického. Potom v roku 2015 začala sa výstavba ekotechnoparku. V 2019 sme dokončili ekotechnopark. V 2018, 2017 roku sa začala konštrukcia dopravných systémov. Prvý Unibike naštartoval v novembri 2018. Zahájil sa certifikačný proces. Začali sa demonstrovať ďalšie dopravné systémy. A tento rok je rokom veľmi významným pre spoločnosti Skyway, akoľko tento rok uvedieme našu technológiu na svetový dopravný trh.
Čiže vy ste dobrý čas na dobrom mieste. Alebo pravý čas na dobrom mieste. Nemusíte 5 rokov čakať, ako my sme čakali. Lebo keď som sa ja pripojil k projektu roku 2015, tak nebolo ešte nič. Boli asi traja inžinieri spoločnosti. Teraz je ich viac ako 1000. Ako ten celý proces prebiehal ohľadne financovania? V roku 2014 v apríli začala sa prvá etapa financovania formou crowd investing, crowdfunding, kolektívne investovanie. Celý ten proces vývoja, implementácie a certifikácie sa rozdelil do 15 etáp. Každá etapa je presne zadefinovaná. Aké práce je potrebné urobiť, aké činnosti je potrebné urobiť a koľko financií musí prísť do spoločnosti. Ak sa splnia tieto ciele každé etapy, tak sa prichádza na ďalšiu etapu. A každá etapa samozrejme je v rôznom časovom úseku, pri rôznych rizikách. Tie riziká v tých začiatkoch boli veľmi vysoké. Nebola technológia, nebol samozrejme ekotechnopark, neboli ľudia, neboli sme na rôznych výstavách, čiže tie riziká boli vysoké. Znamená, že aj diskonty, lebo za každú podporu projektu, za to, že projekt kreditujem alebo investujem do projektu, podporujem projekt, dostávam ako zábezpeku od spoločnosti podiely alebo opcie na budúce akcie spoločnosti. To isté, keď idete do banky. Chcete stavať dom, idete do banky si požičať peniaze, ale vy musíte dať do banky nejakú zábezpeku, napríklad rodičovský dom, aby vám banka dala úver. Tu sme v opačnom grande. My sme tá banka. My dávame spoločnosti úver, dávame našu pôžičku s tým, že spoločnosť nám dá zábezpeku vo formou opcií na budúcej akcii alebo na formou podielov. Všetky tieto iniciatívy sa konajú cez konvertibilnú zmluvu. Tá konvertibilná zmluva znamená, je to zmluva o zameniteľnosti, konvertibilite. To znamená, všetky naše podiely budú jedna ku jednej zamenené za akcie, keď spoločnosť vyjde na burzu. A je pevne stanovené, že nominálna hodnota každého jedného podielu 1 dolár. Teraz sa dostávam tým diskontom. Samozrejme, že je to investícia, to joint venture, alebo do rizikového kapitálu, ale žiadna investícia nie je 100%, že? Ani do cenných papierov, ani do akcií. Ale to, že máme my zabezpečenú investíciu, že v tých rôznych etapách boli rôzne diskonty, v tých začiatkoch tie diskonty boli veľmi vysoké, lebo rizika boli veľmi vysoké. A sa nevedelo, či sa vlastne dokončí projekt. Ale už sme prešli od prvej etapy až po 14. etapu, to je predposledná etapa. Ešte nás čaká tá 15. posledná. A tu tie zľavy od tej nominálnej hodnoty sú zhruba 1:30. To znamená, keď si, alebo 35. Keď si vydelíte 1/35, tak dostanete 0,033. To je reálna hodnota, ktorú vy zaplatíte za podiely. Čiže 35 razy nižšiu cenu zaplatíte, ako je nominálna hodnota. Ale na burzu sa pôjde s nominálnou hodnotou. To znamená, že ešte máme dokončiť 14. etapu a 14. etapa bude rozdelená do troch podetap, kde samozrejme v každej podetape budú už nižšie diskonty, nižšie zľavy. Až prídeme k 15. etape, keď dokončíme 15. etapu, tak reálna hodnota sa vyrovná k nominálnej. A s touto hodnotou sa pôjde na burzu. Vy máte dve možnosti. To sa mi páči, že za každým máme na výber. Vy sa môžete stať majiteľmi tých podielov, neskôr akcií, alebo sa môžete stať držiteľom.
No keď sa stanete majiteľom, to znamená, že máte možnosť kreditovať projekt alebo spoločnosť, podporiť ho. Za vašu podporu projektu dostávate opciu na budúce akcie Eurasia Real Skyway System Holdingu. Vy sa rozhodnete, že tie akcie si necháte, alebo tie podiely si necháte, budúce akcie. Tak sa stávate akcionárom Eurasia Real Skyway System Holdingu a ste registrovaní v registri akcionárov a ste spolumajiteľom technológie. 0,028, keď hovorím o 1:35, keď hovorím 1:33, tak je to, ako som hovoril. Ďakujem, pán Poli. Alebo môžete mať druhú možnosť. Ľudia väčšinu svojich úspor majú banka. Pomaly budeme v záporných úrokoch, že? Tu môžete sa rozhodnúť, že nebudete majiteľom tých podielov, ale budete držiteľom. Čiže dostávate garanciu od spoločnosti, zmluvnú garanciu, že po troch rokoch vašej investície máte možnosť vrátenia vášho vkladu plus maximálne 4% ročným úrokom. Čiže rozhodnutie čakáte na vrátenie vášho vkladu, lebo ste pomohli spoločnosti. Ste ako veriteľ, majúci záruku. Po troch rokoch môžete požiadať o vrátenie vašej podpory. Firma vám to pošle na účet, tú vašu investíciu, alebo tú, ten váš kredit, ktorý ste dali spoločnosti. A podľa situácie, aká bude v tom čase, maximálne ešte dostanete plus 4% vášho vkladu. Čiže o svoje peniaze v žiadnom prípade nemôžete prísť. Preto hovoríme o zabezpečenej investícii. Samozrejme, tá konvertibilná zmluva je spracovaná podľa anglického práva a chráni investorov. Sú tam napísané všetky dôležité údaje. Je tam samozrejme zmienka o tom vrátení vkladu. Je tam zmienka o tom, že spoločnosť je povinná vyviesť tieto podiely na burzu. A predpokladám, že koncom tohto roka, začiatkom budúceho roka, spoločnosť pôjde na burzu. Budeme vidieť, aká tá situácia sa vyvinie po tejto pandémii. Potom čas ukáže. Akým spôsobom sa dá prispieť a podporiť tento projekt? Naša spoločnosť Skyward Community rozpracovala systém programov, cez ktoré môžete kreditovať, alebo systém balíčkov, ak tak chcete. Môžete to robiť jednorázovo alebo na splát. Ako to vyzerá v skutočnosti? Napríklad pri investícii, pri prvej investícii $1,000 dostávate 33 tisíc podielov. To je diskont 1:33. Čiže keď vydelíte túto sumu s množstvom podielov, tak dostanete, koľko vás vyjde jeden podiel, $0,033. To som hovoril, že spoločnosť pôjde na burzu s nominálnou hodnotou $1. Čiže dňom vstupu na burzu vy máte v rukách 33 tisíc podielov s nominálnou hodnotou $1. No a samozrejme, že vývoj na burze ukáže, či tie hodnota akcií bude stúpať alebo klesať. Od čo to bude závisieť? No od záujmu o technológiu. Od toho, koľko adresných projektov budeme budovať. A my vieme, že tento rok začneme reálne budovať niekoľko adresných projektov. Samozrejme, že sú tie programy zostavené tak, že môžete robiť aj na splátky, napríklad tento program Rikin Start, $300 za mesiac, za 2 mesiace $600, dostávate 18 tisíc podiel. Alebo môžete pre deti investovať. Čiže naozaj každý si môže dovoliť urobiť investíciu alebo kreditovať tento projekt. Máme rôzne prémiové investovanie. Napríklad pri investovaní $25,000 máte diskont 1:50 a dostávate 1,250,000 podielov. Spomínal som splátkové možnosti.
na nižšie investície $25 mesačne na 10 mesiacov. Alebo 50, 10, 100, 200, 500, 1000. Ako vám to dovolí váš rozpočet? Máme špeciálne podmienky pre našich partnerov, ktorí sú s našimi klientami. Máme v ponuke úplne nový program, je to balíček 2020, kde pri investícii $2020 s diskontom 1:37 dostávate 74 740 odiel. Nemáte $2020, tak si to rozdielte na 5 mesiacov po $404. Dostávate 72 720 plus 10% k tomu, keď splatíte všetky splátky v poriadku. Pripravujeme ďalšie nové možnosti investovania. Budúci týždeň vyjdú ďalšie 4 investičné programy. Určite každý z vás pozná tieto spoločnosti. Majú jedno jediné spoločné. Všetci začínali startup. Všetky tieto spoločnosti začínali cez startup. Pozrite sa, aké giganty z nich vyrástli. Ja som presvedčený, že my budujeme o mnoho väčší biznis ako hoci ktorý z týchto spoločností. O mnoho väčší. Pozrieme sa na Facebook napríklad. Kto z vás vedel o startupovej fáze Facebook? No, málo kto, lebo to bol uzavretý startup. Closed startup. Ale Zuckerberg pripravoval Facebook 7 rokov v startupovej fáze. Začínal ako študent v jednej univerzite, potom na druhej univerzite. Tí študenti z jednej univerzity a z druhej začali komunikovať medzi sebou. 7 rokov od roku 2004 do roku 2012. Ale tie spoločnosti, ktoré ho podporovali, lebo potrebovali investície, tie mali možnosť do tejto fázy startupu. Keby taká šanca bola bývala, že? Ale my máme otvorený startup pre každého. Momentálne akcie sú na hodnote, ja neviem presne, to je okolo $170. Už teraz sa neinvestujú do akcií. Ale opäť teraz sa investovať v tejto dobe. Otázka opäť, kto o tom vedie. Čo vám ponúkame? Naša spoločnosť vám ponúka férovú spoluprácu, školenie na každej úrovni, jednoduchý vstup do programu, podporu 24 hodín 7 dní v týždni, rýchly rast príjmu. Doteraz investovalo do projektu viac ako 400 tisíc investorov z viac ako 170 krajín celého sveta. Možno, že je to vaša životná šanca. Aké sú výhody? Podiel vo svetovej korporácii a možnosť sa deliť o zisk. Tým, že som investorom, tým, že som kreditoval spoločnosť, že som podporil projekt, tak som majiteľom časti technológie. Podľa množstva mojich podielov som spolumajiteľ technológie. Dividendy. V prípade úspešnej realizácie projektu budete môcť získavať dividendy z podiela na zisku z projektov spoločnosti. Z každého jednotlivého projektu. Vykúpenie akcií. Spoločnosť môže oznámiť odkúpenie akcií. Koniec koncov to už urobila v októbri roku 2018, keď 5 tisíc investorom vyplatila ich podiely s 10-násobným ziskom. Osobne si myslím, že pred vstupom na burzu táto ponuka ešte raz vyjde od spoločnosti. Dedičnosť. Akcie, budúce, terajšie podiely sú váš majetok, vaše auto, váš dom. Môžete ich preniesť na svoje deti a vnúčatá ako dedičstvo. Keď spoločnosť pôjde na burzu, máte dve možnosti. Ak budete potrebovať hotovosť, môžete akcie odpredať za burzovú cenu. Samozrejme, niečo dáte maklérovi, lebo ani jeden maklér nerobí za darmo, ale máte možnosť odpredať, povedzme, časť a ďalšiu časť necháte na dividendy. Každý rok sa dividendy budú vyplácať.
Toto je spôsob, ako ochrániť hodnotu vášho kapitálu. Ako ochrániť hodnotu vašich peňazí. Nečakajte príliš dlho, lebo keď dojde k nejakému obratu banka, určite sa to neoznámi dopredu. To sa stane o pol noci. Včera bolo tak, dneska ráno je úplne inak. Čiže tu máte naozaj možnosť, či už ako z tej prvej skupiny. Ja som hovoril, že vás naučíme túto prácu robiť, alebo z tej druhej, keď už máte strach o svoje investície, o svoje našporené peniaze, toto je jeden zo spôsobov, ako ochrániť hodnotu vášho kapitálu. Čiže ja by som vám doporučil teraz tým z vás, ktorí ste tu dnes prvýkrát, aby ste sa spojili s tými ľuďmi, ktorí vás dnes pozvali na tento informačný webinár, aby ste spolu si otvorili pre seba osobný kabinet na internete, je to úplne zdarma, bez nejakých podmienok, kde máte všetky informácie o spoločnosti, všetky informácie o možnosti investovania, máte tam správy, máte tam celú históriu spoločnosti, popis technológií, možnosti rozvoja a tak ďalej, všetky potrebné informácie k tomu, aby ste sa vedeli vy dobre rozhodnúť. Čiže ďakujem vám, že ste sa prihlásili dnes na tento informačný webinár. Prajem vám ešte príjemné prežitie dnešného večera a na budúce dovidenia v nedeľu, respektíve vo štvrtok. Ešte budem robiť tento informačný webinár ráno o 10:00 aj večer o 20:00 hodiny. Majte sa dobre a prajem vám peknú dobrú noc. Thank you.